Vítajte, som Vlado Zlatoš a dneska mám pre vás pripravený ďalší recept. Budeme si robiť špaldovú krupicu. Predstavím vám účinkujúcich, a to konkrétne uvádzanú špaldovú krupicu. Ja mám osobne veľmi, veľmi rád. Je veľmi hodnotná, je tam výživne, ale aj biologicky. Ďalej tu máme spomínanú kurkumu, najlacnejší antioxidant, jablčná vlákina, ovsené otruby, tvaroh, maslo, škorica. Škorica, veľmi zaujímavá, to si o tom porozprávame. Banánová semiačka, maslo, olivový olej, postup, poďme na to. Predhrial som si už vodu, na jednu porciu potrebujete približne 2 deci. Jednu porciu pre dospelého človeka. Mám tu pripravenú aj špaldovú krupicu. Ja osobne to robím tak, že nečakám, kým voda zovre, ale priebežne začínam vsypávať vlastne krupicu do panvice, aby sa mi to nezlepilo, lebo vtedy je to veľmi náročné jednak rozdeliť, ale aj zbytočne to komplikuje celé varenie. Čiže postupne len dosýpam a podľa toho si vlastne primiešam s takouto váreškou špeciálnou, až pokiaľ nezhusne. Čiže chvíľučku si počkáme, kým sa mi podarí krupicu uvariť. Všetky recepty, ktoré uvádzame, sú veľmi jednoduché na prípravu, zvládne ich úplne každý a v podstate ja osobne ich používam dennodenne, sú súčasťou mojej životnej správy. Určite sa budete aj čudovať za chvíľočku a ukážem, že používam veľmi veľa tukov vo výžive. Nie je to náhoda, nepoužívam obyčajné tuky, vždy používam len 3 druhy. Jedno je obyčajné maslo, úplne živočíšne, olivový olej a potom rybí tuk. V podstate ostatné tuky sú buď pochádzajú len zo semien, z nejakých semiačov a niečo podobného. No už sa nám to pekne zhustilo. Čiže zhruba som spotreboval 100 gramov krupice na jednu porciu. Ešte chvíľku počkáme. Treba neustále miešať, aby sa to jednak neprihorelo a aby sa tie krčky nerobili, lebo tá hrúza. A ešte maličko prisypem. Dobre. Čiže, jak máme už rozpálenú krupicu, lebo sa vám pomáčka už je hotová. Ježiš, aby sa nám neprilepila z krajov. Rozťahám na malý oheň. Použijem maslo. Jak som spomínal to maslo, že používam tuky, je to približne asi tak 5 gramov na porciu. Samozrejme aj olivový olej, to som taktiež spomínal. Sú to tuky, ktoré pomáhajú znižovať glykemický index sacharidových pokrmov, čo je veľká výhoda, pretože pokiaľ sa sacharid dostane veľmi rýchlo do krvi, tak človek jednak veľmi rýchlo vyhladne a tým pádom aj veľmi ľahko priberá na tukovej hmote, čo nie je vlastne žiaruce pre nikoho. Spomínaná škorica, tu tam dávam najmä preto, lebo ona má práve takisto blahodárny vplyv na hladinu cukru v krvi. Tým pádom vlastne výsledný pokrm má veľmi, veľmi nízky glykemický index a je použiteľný vlastne kedykoľvek počas dňa. Ja osobne najradšej používam na raňajky, keď potrebujem najviac energie. Tým, že na večeru by som to už moc nepoužíval, aspoň ja teda osobne nie, kvôli tomu, že jednak je to energetické, samozrejme, ale zbytočne sa tá energia potom ukladá na noc. Najviac energie treba do obeda a hlavne ráno. Čiže toto sú také poctivé raňajky. Samozrejme, hlavne je semiačka, ale to som už spomínal, vždy je lepšie si ich dať do úst a rozžuť ich poctivo, lebo tým pádom tie prejdú len trávacím traktom a odídu preč. No, samozrejme, jablčná vláknina, tu si pridávam takisto kvôli glykemickému indexu spolu s ovsenými otrubami. Približne tak do 5 gramov, inak celé sa mal pohybovať približne 25 až 30 gramov, podľa toho, aký je človek teda aj jednak veľký. Priemerne na nejakého 70 kg človeka je to zhruba 25 až 30 gramov za deň. Čiže táto jablčná vláknina a otruby veľmi k tomu pomáhajú. A mám tu ešte jednu ingredienciu a to je tvaroh. Ten tam dáme kvôli zvýšenému množstvu bielkovín, ktorý
napríklad keď budeš piť športovcov ako ja osobne, potrebujem viac bielkovín do výživy a s tým, že je to mliečna bielkovina, tak asi to nejako veľmi nebije. Ja osobne držím zásadu, že keď jem bielkoviny mäsového pôvodu, tak jedám vždycky len so zeleninou. Takže, v podstate stačí už len do pokrmu pridať výsledné tvaroh, množstve približne 100 gramov maximálne a pokrm máme hotový. Viac receptov a informácií na našich webových stránkach. Dobrú chuť!